Všetci, čo chcete mať krásny biely úsmev, zbystrite pozornosť. Toto je najväčší výpredaj na Hello Coco počas celého roku, kde prebieha až 30% na úplne všetky produkty a nepotrebujete k tomu ani absolútne žiaden kód. Takáto veľká akcia je na Hello Coco len raz ročne. Veľké upozornenie, počet produktov je limitovaný. Minulý rok to dopadlo tak, že chceli predĺžiť túto zľavú akciu, pretože išla veľmi dobre a bol o ňu veľký záujem, avšak sa produkty vypredali, takže už nebolo možné ďalšie objednávky zrealizovať a túto akciu predĺžiť. Takže vám odporúčam neváhať už ani 1 sekundu a urobiť si zásoby. Toto je moje nové balenie. Jedno, čo mám otvorené, mám pravidelne v aute a vždy, keď sadnem do auta a niekam dlhšie idem, tak si to krásne nalepím na zuby. Čo je veľmi dôležité, je, že tieto bieliace pásky vám zubnú sklovinu nepoškodzujú. Práve naopak obsahuje zložku hydroxyapatit, ktorá pomáha remineralizovať vašu zubnú sklovinu, takže vaše zuby budú silnejšie. Toto je absolútne 100% bezpečná alternatíva k peroxidu. Takisto obsahuje aj potásium citrát. Je to silná desensibilizačná zložka, ktorá pomáha pri citlivosti zubov a teda zmierňuje tú citlivosť. Toto je naozaj absolútne šetrné, bezpečné a dokonca ešte aj prospešné pre vaše zubky. Mojím veľkým favoritom a obľúbencom sa stala táto fialová pasta, ktorá funguje na princípe neutralizácie žltých tónov. Ja ju používam každé ráno, keď si dám kávu a potom si ich umyjem s touto fialovou pastou. A ja som sa rozhodla vám to aj ukázať, takže poďme teraz spolu do kúpeľne. Na toto ja nedám dopustiť. Je to naozaj topka. Táto pasta funguje na tom princípe, že ak často pijete kávu, farbené, tmavé nápoje, tak tie zuby prirodzene žltnú, hnednú, proste strácajú svoju belosť. A keď za tým použijete tento korektor, tak vlastne to neutralizujete, takže nebudú tie zuby žlčie, nebudú hnečie, nebude sa ich belosť ničiť. Čiže toto je naozaj že korektor. Odporúčam, fakt, ja to veľmi rada využívam. Každý jeden deň to mám na zuboch a ja okrem týchto dvoch vecí, okrem týchto páskov a tejto fialovej pasty nepoužívam na bielenie absolútne nič a ešte sa vidieť, že moje zuby sú naozaj v skvelom, krásnom bielom stave. Vonia to mentolovo. Ešte raz. Je vidieť, ako tá pasta krásne neutralizuje tie žlté odtiene. Tak už som si zubky aj vypláchla a takýto je efekt. Naozaj krásne. Krásne zneutralizované žlté farby. Toto je za mňa povinná výbava každého jedného človeka, aj muža, aj ženy, lebo krásne biele zubky sú tá najkrajšia vec. Takže odporúčam.